Sofia! Rozhodně chytej se mě, prosím, fakt mi nic neje. Dáš mi moje hodinky? Na čo jsme zastavili? Moče můžeme jít za jazdy. Dobře, víš, že mám depku žen z toho, že jdeme domů. 3 dny nám bylo úplně to, proč to musíš teraz kazit? Nič nekazím, prostě len. Prostě len? Mal vys domov. Otcovi jsem povedala, že ak na mě bude meškat vlak do 5, jsem doma. Jedem pešo. Tak. Povedz mi, čo ti ja pohodíme. Ja sa len nechcem pretvárovať pre tvojimi rodičmi, budeš takáto. Nie, ty sa len bojíš, že ti nepomôžem s diplomovkou. Sometimes the world is outside in. The cold of fortune's frozen rain has left us no. Môžeme už konečne ísť? Mi povieš, čo ti je. A veci si nechceš zobrať? Otvor. Daj mi kľúče. Nie. Sú tam všetky fotky z Budapešti. Pôjdeme? Keď mi dáš pus. Môžeš tu mať VHS-ku? No a? Krótky film o milosti. V skutočnosti je to celovečerák. Viem, ale najskôr mal byť iba krátky. Však aj toto malo byť sranda. A nie je? Nie, pretože to iba hra, že by si mohla ísť domov. Nemôžem za to, že máš kusete svoje paranoje. A kto za to môže? Kyšľovský. Čo ti je? Ty neprestaneš? Nechceš podať, môžeš odísť. Fakt. Fakt.
Si normálna, stoj! Sofia? Sofia! Please don't take it so hard. The cold of fortune's frozen rain has left us numb and not too sane, and led us back the way we came. Some days you just can't win. Some days you just can't win. Some days you just can't win. Some days you might as well just.